Ahojte, to som zase vaša ja, Charlotka32. A dneska budeme robiť tekto alebo to. Pripravili sme si 22 otázok pre vás. A moja sesternica ich bude čítať. Takže môžeme ísť na prvá otázka. Peniaze alebo láska? Láska, podľa mňa. Láska. Tetovanie alebo piercing? Tetovanie asi skôr bližšie mi je. Tiež. Tetovanie. Joj alebo Markíza? Preto, lebo Markíza má môj obľúbený seriál Chlapi nepláču. Ale zase Jojka už teraz vysiela doktorku Emu. Každý štvrtok aj aj doktori teraz začal chodiť nový seriál na Jojke, takže podľa mňa je skôr bližšia Jojka. Jojka tiež. Tenis alebo baleríny? Tenisky alebo baleríny? Podľa mňa sú skôr tenisky, lebo ja mám tiež, že sestrica má tenisky. Takže asi skôr tenisky podľa mňa. Pre teba? Tenisky. Nemať zrak alebo nemať sluch? To je otázka, čo som si myslela. Podľa mňa skôr nemať zrak, alebo nemať sluch. Tak podľa mňa zrak je lepší než sluch. No je dobré, ale keď te niekto, proste keď si počuje ani hudbu, nemôžeš počuť ani nič. Aha, potom musíš... No neviem, ja sa neviem rozhodnúť ani jedno písať. Skôršie zrak, lebo tak vidíš aj keď to takto napríklad sleduje alebo napadne, tak kričíš pomoc a vidíš to. Dobre. Lepšie. Ďalej. Tablet alebo notebook? Notebook, lebo podľa mňa je notebook výhodnejší. Nie kvôli cene, samozrejme, že niektoré notebooky sú drahšie než tablety. Ale zase majú skôr klávesnicu a nie sú také ocapkané a tak. Facebook alebo Twitter. Skôr podľa mňa mám síce aj Facebook, aj Twitter, ale podľa mňa je skôr mi bližší Twitter. Podľa teba? Facebook. Zdravie alebo choroba? Podľa mňa asi skôr to zdravie, lebo nikto by asi nechce byť chorý. Áno. Leto alebo Zima. Zima. Podľa mňa sú dobré obidve, ale po mňa je lepšie leto, lebo máte aj prázdniny, to je najlepšie asi na tom všetkom. Ale aj máte kúpaliska voľné a v zime je veľa snehu, musíte byť naobliekaná, keď veľmi beháte, tak potom vám bude zase veľmi horúco a radšej leto. Áno. Vidiek alebo mesto? Neviem, lebo v meste zase viac obchodov a takto. Ale poviem skôr vidiek, lebo je tam taký kľud. Pre teba? Tiež vidiek. Duš alebo voda? Džus. Alebo voda? Voda, asi to skôr voda. Ja džus. Telka alebo 3D telka. 3D telka. No to ona vymyslela tú otázku, to neviem, na ňu odpovie. 3D telka. Podľa mňa skôr lepšia telka. Normálna. 3D telka. Dobre. Pero alebo fixa? To je čo za otázku? Skôr pero. Nemáme fixu. Pero. Máme tu fixu, zelenú fixu, ale mne je skôr bližšie pero. Áno, pero. Ďalej? Fľaša alebo fľaček? No, preto, lebo ja pijem aj z fľaša, aj som čaká, ale podľa mňa je lepšia fľaša. Či fľašek. Pre mňa fľaša, lebo môžeš ju nosiť do školy po vonku a nemusíš lačiť pohár. No, že asi nikto by nelačil pohár po vonku. Ale zase to je najhoršie, keď viacej pijú z tej istej vody, potom máte kutiky, ako ja napríklad. Ja, na oboch stranách. Ja. Dobre. Kreslo alebo sedačka? To bola stolička. Tak stolička. Sedačka alebo stolička? Berme skôr kreslo. Počkaj, teraz sa pýtam našich divákov. Dobre, tak ty. No hovor. Ja som povedala, že skôr to kreslo. Môžete napísať naozaj do komentárov na nejakú otázku. No. Kapela alebo
Kamera alebo foťák? Kamera alebo foťák? No, Kamera. vieš, čo to je? Áno. Vanessa, nebúchaj dosť. Prepač. Áno, kamera. Kamera ťa natáča. No, podľa mňa to ten Natáča. foťák, lebo s foťákom sa dokážeš aj odfotiť, aj v nejakom v tom novšom foťáku. Dá sa aj skamerovať, takže podľa mňa skôr ten foťák. Dobre. Ceruska alebo linka? Podľa mňa skôr tá celorúska, lebo aj teraz mám na očiach cerusku, neviem, či to uvidíte, ale podľa mňa skôr tá ceruska. Podľa teba? Ceruska. Čelenka alebo gumička? No, ja väčšinou nosím rozpustené vlasy, takže podľa mňa nič. Čelenka. Má stále čelenky. Ďalej. Jablko alebo hruška? Jablko, ja hrušky nenávidím. Hruška. Ja ich milujem. Ďalšia otázka. Náramak alebo hodinky? Hodinky, lebo mám aj také superové na sebe teraz, ale aj Hodinky, náramky lebo nosím. keď skakujeme a nestíhaš alebo nevieš, koľko je hodín, tak napríklad do práce, alebo nevieš, koľko je hodín, tak pozrieš na hodinky a vieš. A keď nemá takto so sebou hodinky, ale náramok, tak to nevedia. iPhone alebo Samsung? Podľa teba? iPhone. iPhone je síce lepší, ale z nás má skoro každá rodina, len všetci majú Samsung, lebo Samsung je podľa mňa aj taký výhodnejší, áno. Proste Samsung je podľa mňa lepší, lebo je taký menší, iPhone sú veľmi veľké a síce sú kvalitnejšie, každý hovorí, že odrihnuté jablko, a čo to je? Ale vieš, je to pekný obrazok, to asi odrihnuté jablko, lebo je to pekný obrazok na telefóne. No a komu by sa ležalo, že má na telefóne obrázok? Lebo to sa chutné jablko a musia si ich kúpiť, aby si jedli stravo. Úsmev alebo plač? Podľa mňa ten skôr plač. Podľa teba? Plač. A prečo? Veľakrát plačem, vieš, mám úsmev. No, ty sa práve, že veľmi veľa smeješ. Napríklad, dneska ona spala o 2:00 v noci. Vanessa, buď ticho. Vanessa, ja chcem spať 2 hodiny v noci. Ale to som nerobila. Ale minulé v noci, ešte dávno, keď si nespala, ona sa trošku zlepšila. Hej. Ale to je proste hrozné. Ona večer ide spať a ona plišákom má okolo seba, ja keby na dovolenku dajte. Proste ja z nej úplne a to otvor. Musím sa zase vyčúrať. Proste je úplne stále sa len smeja a smeje. Potom tu príď. No proste fakt, že nechápem, lebo ona sa len smeje. A smeje sa. Tak ja som práve na balkóne. Mám super tenisky, čo ste si všimli. Sú trošku obité. To 40-ky. Krásne, tak mám nové hodinky. Dostal som ich na príjmanie. Hop. A to je môj mobil Samsung. Ja mám ho taký máme dlhšie. Voľa. Dobre, tak to bolo z dnešného videa asi všetko. Možno by ste hovorili, že počkáme na Vanesku, ale nepočkáme, lebo to do 4. asi bude na záchode. Takže to bolo z dnešného videa všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, tak dajte like. Ale nie, tak dajte dislike. A to je dnešného videa všetko. Prišla Vaneska. Prepáčte, ale nevedela som si pomôcť s tými smešnými videami, tak to mi to nebolo strašné. No dobre, takže ako som už povedala, keď sa vám video páčilo, dajte like. Ak nie, tak dajte dislike. A ak máte nejaké námietky alebo niečo, čo by ste chceli v ďalšom videu, tak dajte do komentára a zlúči sa s vami Charlotka 32 a Vaneska. Ahoj!